Neverím. No môžeš mi veriť. Videla som to na vlastné oči a počula. Oni si tú chorobu vymysleli, aj tú operáciu? Áno, presne tak. Áno, a všetci im naleteli. Áno, a niektorým na to ešte aj prispeli. Vždy som hovoril, že Očenášovci sú jedna chrapač. A ja som si myslel, že iba Sergej je taký notorický klamár. Ale prosím ťa, majú to v génoch. Už jeho detko hovoril, že bol počas oboch vojen v Amerike. A kde bol? No kde? Schovával sa vo Vyhorlackej jaskyni. Odtiaľ posielal dopisy s falošnými americkými známkami. Sergej nič také nespomínal. Tým ľuďom nemôžeš veriť nič. Sergej, ja sa musím trochu zastať. Niekedy sa správa ozaj v pohode. No jasné, hlavne keď mi skoro zlomil chrbticu. Párkrát mi fakt pomohol ako hasič, je obetavý. Dobre, je možno trošku domotaný, ale nie je zákerný. Keď zámerne klameš o zdraví svojho tatka do očí celej dediny, tak to zákerné je. A to, že poriadne. Máš pravdu, áno, prehnali to. A práve preto ich musíme držať čo najďalej od našeho malého. Otci, ale prosím ťa, to... Čo prosím ťa? Stačí, že to malé zdedí ich pošahané gény. My ich potom budeme musieť prevalcovať našou prísnou výchovou. Ale veď ja im nemôžem zakázať, aby sa stretávali so svojim vnúčaťom. No tak im to nezakáž, daj im ho v kočíku. Ale uvidíš, že to malé predajú na najbližšom trhu. Ale... Otci, to už trochu preháňaš. Nepreháňam, ide im iba o peniaze. Aj preto Dalibor dal košom mojej tehotnej dcére. Dalibor nevedel o tom, že som tehotná. Daliborovi to bolo hlavne všetko jedno. Išlo mu iba o to, aby zdrhol s prachmi. Hovorím ti, drž sa od nich ďalej, cérenka.